Takže ja vás zdravím u ďalšieho videa z hry Minecraft od Peku Prominence a v dnešnom dieli som sa rozhodol, že keďže boli v posledné diely skôr také technické až technické, tak v dnešnom dieli by sme si išli zabiť pár minibossov alebo ísť na dobrodružstvo. Rozhodol som sa, že by sme šli skúsiť nájsť a zabiť Piglin Beasta, ktorý sa spavnuje v Netheri, ako už to môžete vidieť tu na. Dá sa spavnúť buď tým, že budeme ťažiť orečka, zlaté orečka, alebo budeme zabíjať piglinov a máme malú šancu, že sa spavne. Potom sa pokúsime spavnúť Blackstone Golema, na ktorý budeme potrebovať pár vecí, ale myslím si, že by sme to mali zvládnuť, takže sa rovno do toho pustíme a nebudeme to obkecávať. Spravil som si nejaké strenčky, nejaké instant healy a nejaké fire resisty pre istotu. Možno som dával ten waystone niekde blízko tých piglinov, uvidíme. Takže Blackstone by mohli byť nejaký. Jo, tu je tá arena. Takže niekde tu nás sú. Dobre. Myslím, že tu je tá dedina, to je nejaký forest. No nič. Ja budem ťažiť goldy, keď nájdem nejaké a zabieť piglinov a keď sa mi spavne ten typeček, tak budeme pokračovať. What the hell? Oh, to je on. OK, tak sa spavnul rýchlejšie, než som čakal. Aspoň myslím, že to je on. OK, yes, je to on. Dobre, to bolo celkom rýchle. Sme mali jedného. To si potom zoberieme. Tak, že to bolo celkom rýchle, tak ideme ešte do Crimson Forestu. A tam by sme zabili, teda skúsili nájsť tohto šuhaja druhého. Crimson Forest máme niekde blízko? Crimson Forest myslím, že je najbližšie tu na. Je niekde bližšie? Ne. Nejaká pyramída? Ne, dobre, tak sa budeme musieť portnúť domov. Sem. A prejsť sem. Dobre, to nie je ďaleko. Možno mám ešte nejaký pri sebe waystone. Waystone. Ja nemám waystony. What the hell? Á, krúci. Tak to bude dlhá cesta domov. What the hell? OK. What the hell is this? Ešte mám fire resist na koľko? 7 sekúnd, OK. Tak, zoberieme ešte ďalší. Tak, má to schody alebo nemá to schody? Má to diery. Make emmental. Oh, hello, má to schody. Oh. Teda, má to diery. Jej. To sa mi ľúbi. To sa mi ľúbi. Už sa mi ľúbi. OK. Tak ja si to idem prejsť najprv a potom budeme pokračovať ďalej. OK. Takže. Celkom obrovské to bolo. Tak. A získali sme z toho docela dosť veci. 8 očí. Dúfam, že aspoň jedno dokážeme využiť. Celkom zaujímavé trinkety, ktoré sa mi celkom páčia. Napríklad tento. Ale neviem, či ho viem použiť už teraz. Možno viem, možno nie. Uvidíme. Viem, výborne. A to by mal dať 10 HPčiek. Čože je super. Veľa zlata, čo sa mi páči. Nejaké smithing templatey. Netheritové veci. Teda ingoty a scrapy. A armora. To je asi všetko také zaujímavé. To je všetko z tohto a ja pokračujem ďalej, kým sa nedostanem sem. Dúfam, že nič už také nebude, čo budem chcieť preskúmať. Takže za chvíľku sa vidíme, možno za chvíľku, možno neskôr uvidíme. A alebo si dáme ďalší Nether Gauntlet, alebo ako sa to volá. Tak asi si ideme zabiť tohto ešte raz. Aspoň uvidíme, že či sa to zlepšilo, zhoršilo alebo čo.
Lebo keď sme ho zabíjali naposledy, tak to bolo celkom ľahké ho zabiť. Takže uvidíme ešte raz, či sa nám to podarí, alebo nie. Tak, skúsime to. Tak. Si nenatiahol kušu. Tak, dobre. Tak čo? OK, neuberám ani že vôbec nič. Opla. Som sa tu... OK. OK, on mi sice tiež nič neuberá, ale ja... Hajdalák. Poď sem. OK, predtým sme ho dali na 3 rany, 4. No, tak, poďme. Poď, no. Koksu. Vôbec mi nič neuberáš. Oh, hello, hey, what the heck, cheating. Cheatuješ. Dobre, kuše nebudeme používať, je to otravné, ale to nabíjať. Tak, výborne, len tu zostaň. Hej. What the heck? Čo to robíš? Mal by som si dať strenčku. Strenčka. To mi mohlo pomôcť trošku. Ty si. Trošku to pomáha. Dobre. What the hell? Kámo, to není fér. Nevidím nič. Kde si? Ja tam si. Hej, akože vôbec netrafil. Ahoj, ahoj. Nej, ach, toto je otravné. Si. Tam si. Hej, tam nebol si. Takže stále je to easy, ale zľave. By som mal lepšiu pušu alebo luk, tak by to bolo jednoduchšie. Tak ešte jedna rana. Ešte jedna. Dobre, konečne. Nice. Sice toto už moc nepotrebujem, ale toto si zoberieme. Tak. Bolo to jednoduché, len zdĺhavé. Tak, a mali by sme byť v Crimson Foreste. Už sme, takže niekde tu by mal sa spavnovať ten tak, jak sa volal, Wither Demon. Red Demon, ok, démona musíme zabiť, niekde tu ma bude démon. What the hell is this? Na mape to je vidno, naľavo, what the heck? Ne, mám tak, nie, nie, dobre je tam. Počkaj, to bude asi ten netopier. Jo? Je. Nie, what the hell? Aha, ok. Tak to bolo jednoduché. Ok, die. Good. Back in my day. Ok, nebol len jeden quest. Oh. Takže čo s neho spalo? Démonie srdce. OK, nice. Good. Dobre. Takže už nám zostával len jeden boss, miniboss. Teda dvaja, ale nie tento. Tento sa nám nechce spavnúť v Nether Fortresske. Z nejakého neznámeho dôvodu. Tvrdohlavý príliš. Nie. Príliš tvrdohlavý. Tak, viem si pripraviť na rituál a hneď sa vidíme. Máme to, čo potrebujeme. Teda ešte budeme potrebovať nejaké veci, ale budeme potrebovať na pedestál, alebo ako to povedať, podstavbu, pódium, alebo ako sa to volá, Polish Blackstone Bricks. To sa jednoducho dáva do tohto a si vyklikáte už to, čo chcete. Chisel Polish Blackstone Holder sa robí tak, že
spraví sa najprv chisel polished blackstone a potom sa z toho spraví tento holder. Takže tak, a ešte si musíme zobrať Glided Blackstone shardy, kde budeme potrebovať 4. Musí sa to robiť v Netheri. Najlepšie miesto na to bude Black Gauntlet. Tu na. Dobre, tak ja to idem postaviť a hneď som späť. Tak, budeme potrebovať takéto pódium 9x9. Teraz na boky presne do stredu. Myslím, že tu na. Dáme raz, 2, 3 a 4. A posledná vec sú tieto shardy, ktoré dáme takto. Teraz posledný, keď dáme, tak spustíme toho golema. Som si nemusel dávať sem, ale ok. Takže, ideme na to. OK, už to funguje. OK, stáva. Hello. Ahoj. Nebezpečný? Chceš vybuchnúť? OK. Fire damage. Nie je dobré, OK. Už uberáme mu celkom dosť, ale dáme si, nech to bude rýchlejšie. O tebe to nechcem dať, takže ideme ďalej od teba. Takto. Tak, teraz mu vôbec nič neuberáš. Tak, na, tu máš, Aha, na mňa nemáš. OK, poďme. Ešte. What the hell? Hlavne je krcov? Už je modrý. Hlavne je krcov. Nie, že by to bol pre mňa nejaký problém. Tak, no tak. To vzdaj, nemá to zmysel. Tento tvoj život nemá... Čo som chcel povedať tým? Netuším. Tvoj život nemá zmysel, tak som chcel to povedať. Ešte krco si tu nechal svoje deti. Jej, čo z teba spadlo? Že úplne... Á, dobre, spadlo niečo z teba. Replace your own heart with it. Shift right click. OK. Počkať, najprv si zoberieme odmenu. To? Nice. OK, Panic Necklace. OK. Tak, ešte toto. Wabajack. OK, ďalší. OK. Nejaké zlato a ešte posledný nám chýba tento. Tu máme ešte... Tu sme získali srdce z toho démona. Z toho sa dajú celkom dobre. Tento meč sa z toho dá robiť, čo mám. Nice. OK. Dobre, shift a pravé tlačítko. OK. Čo to robí? Mám na hodinu nejaký Blackstone. OK, netuším, dobre. Dobroš. Takto by sme mali posledného bossa. No, predposledného, keďže tento ešte ale netušíme, prečo sa nespavnuje. A máme potom hotový nether. Nice. Tak, máme na hlave jablko. Tak, dobre. Tak, ale... Tak, ja sa pre dnešnú epizódu s vami lúčim. Dnes sme zabili pár minibossov a našli sme celkom dosť veľa pekného lootu. Jo, ešte som sa chcel pozrieť na to, či sme našli... To mi zdalo, že som to niečo videl. Či sme našli nejaké nové oko. Našli sme? Pravdepodobne nenašli. Kde som to dal? Tu som to dal. To máme, to som si istý. A toto? Ne. OK, tak nič. Stále nemáme žiadne nové oko. Takže ja by som sa smutne s vami rozlúčil tu na... Dúfam, že sa vám toto video páčilo. A vidíme sa niekedy znova na budúce. Čaute.